Počúvate epizódu podcastu V ženskom rode. Som jeho autorka Katarína Stričková a každý týždeň vám v ňom prinášam zaujímavé myšlienky a životnú skúsenosť inšpiratívnych žien medzi nami. Ďakujem vám za priazeň a za to, že v našej spoločnosti pomáhate šíriť ľudskosť, slušnosť a nádej. Ženy v médiách dlhodobo čelia rodovým stereotypom, diskriminácii, nenávistným prejavom, ponižovaniu aj verbálnemu násiliu. Ženy novinárky sú často objektivizované a posudzované viac na základe ich vzhľadu, než na základe ich profesionálnych schopností. Zažívajú obťažovanie a vyhrážky na platformách sociálnych sietí, sexistické komentáre, útoky na ich reputáciu či vzhľad, zastrašovanie klamstva a priam živočišnú nenávisť. Čelia vyhrážkam s násilnením, smrťou alebo útokom na ich rodinu a blízkych. Slovné násilie voči novinárkam má často podobu mizogínneho jazyka, ponižujúcich poznámok a vulgárnych urážok, ktorých cieľom je podkopať ich sebavedomie, dôveryhodnosť, autoritu a aj bazálny pocit bezpečia. Na Slovensku sme zaznamenali niekoľko väčších kaos, kedy novinárky čelili verejnej nenávisti a šikane. Či už to bol prípad Marty Ančkárovej, Moniky Tódovej, Beaty Balogovej alebo Zuzany Kovačič-Hanzelovej, ktorá sa dokonca nedávno rozhodla z politickej novinárčiny stiahnuť s odôvodnením, že jej osobná hranica tolerancie bola prekročená a ona viac nevládze. Bola medzi nimi aj politická novinárka a moderátorka Jana Krescanko-Dybáková, ktorá je mojou dnešnou hostkou. V ženskom rode dnes budeme hovoriť o tom, aký je dnešný svet novinárčiny pre novinárky na Slovensku. Ako sa hrubnutie slovníka a správania v politickom a verejnom priestore odráža na tom, ako sa novinárky cítia, ako profesionálky, aj ako ľudia. A čo môžeme, a azda už aj musíme, urobiť my všetci ostatní preto, aby sa situácia začala meniť smerom k slušnosti, úcte a solidarite s ľuďmi, ktorých hlavným profesionálnym poslaním je ochrana hodnú demokracie, slobody a faktov. Tento úvod uh, som chcela, aby si si vypočula aj ty, lebo ako som povedala, zvyčajne intro moje hostky nepoznajú alebo nepočujú, kým, uh, kým sedíme v štúdiu a ja ho nahrávam až uh, mimo nášho spoločného nahrávania. A chcela som vedieť, alebo teda chcela som, aby si ty vedela, že a s akým nastavením ja pristupujem k dnešnému nahrávaniu, pretože je to v podstate v kontekste toho, čo sa dnes deje a v kontekste toho, čo Zuzana Hanzelová napísala, niečo, čo sa ma hlboko dotklo ako ženy a ako ženy, ktorá istú formu novinárčiny robí tiež, aj keď určite nie takú exponovanú, ako ju robíte vy. A veľmi rada som a som vďačná, mm -hmm. že si prišla do štúdia a budeme sa rozprávať o všetkom tom, čo som uviedla, ale dovol mi, aby som začala úplne takou zdanlivo mimo otázkou, aká je tvoja životná filozofia? Ahoj Katka, pozdravujeme aj všetkých tvojich poslucháčov. Životná filozofia je bojovať za správne veci. Ja som narodená v znamení váh, čiže tú spravodlivosť mám nejako v krvi, v duši. V zásade vždy porovnávam to, čo je najspravodlivejšie. Vždy sa snažím o nejakú v tomto zmysle rovnosť. A, a tá spravodlivosť, to je asi takéto to filozofické jadro. Čiže bojovať za to, aby dobro zvíťazilo nad zlom, a to je taký zase už presah možno do toho rozprávkového, do toho romantického, ale jednoducho je to robiť svet lepším. Všetky tieto tri atribúty spolu bezprostredne súvisia a ja sa snažím o tom, aby sme tu zanechali deťom lepší svet, aby sme urobili všetko preto, aby tento svet bol lepší. Aj keď aktuálne mám pocit, že sa nám to darí veľmi ťažko. A v konteste tejto odpovede, čím si chcela byť, keď si bola malá? Najprv som chcela byť vinetuom, potom som chcela byť námorníkom a potom som chcela byť archeologičkou. Tu mi ale mama povedala, že vieš, takých potrebujú dvoch za rok, tak to ma celkom odradilo. A potom som si povedala, že chcem byť právničkou alebo novinárkou. A myslím si, že ak by som dnes nebola novinárkou, tak by som asi bola vyšetrovateľkou. A pamätáš si, keď si kedy to bolo, keď si sa rozhodla teda že tá novinárčina je to, čo ťa ťaha najviac? To už bolo na strednej škole, lebo e, tedy som sa už potrebovala rozhodnúť a ako to teda správne váhy majú v sebe. Nevedela som sa rozhodnúť do poslednej chvíle, vždy to bolo takéto zvažovanie, porovnávanie toho, čo je lepšie, čo by mi sedelo viac. Potom samozrejme následné seba spochybňovanie, že e, či to zvládnem a že či by som teda predsa len nemala byť právničkou alebo predsa len nemala byť novinárkou. Možno to poznáš. Ak to niekto nemá, tak mu blahoželám lebo toto je teda naozaj ťažký životný údel, tak to stále pochybovať a porovnávať. Ale v nejakom treťom ročníku na gymnáziu som si už bola istá, že chcem byť novinárkou a že, že chcem možno aj ten dar reči nejak zúžitkovať, schopnosť formulovať, schopnosť, schopnosť povedať niečo, čo mi ide možno lepšie ako niekomu inému. A v tomto kontexte. ďalšia nadvezujúca otázka je... Kedy si si naplno uvedomila, že novinárkou si? To je veľmi ťažká otázka. To som si vlastne, vlastne neuvedomila doteraz, že túto otázku som si nepoložila vlastne asi nikdy. No, keď sa začal taký ten klasický parlamentno-novinársky život, vtedy som si povedala, že, že ma to baví, že to je to správne. Toto chcem byť pri tom, keď sa tvoria veci, keď ide o niečo dôležité, keď ide o niečo zásadné. Potom, keď som bola na materskej dovolenke, tak som si povedala, že mi to vlastne chýba. Áno, sú aspekty novinárčiny, ktoré človeku naozaj vôbec nechýbajú a to je taký ten vstup do života iných ľudí, teda inými ľuďmi do našich životov, ale to, tá možnosť ovplyvniť niektoré veci, tá možnosť pýtať sa správne, Um, to som chcela asi robiť naozaj od samého začiatku, odkedy tú žurnalistiku robím a robím ju od druhého ročníka Vysokej školy v televízii. Hoj. Čo sú pre teba také tri najsilnejšie momenty tej tvojej doterajšej novinárskej kariéry? A m, úplne pokojne mi môžeš povedať aj tie, ktoré sú nejaké pozitívne, ktoré vyhodnocuješ ako niečo, čo na teba proste že za, zapôsobilo, alebo to, čo ťa naplňa nejakou vnútornou radosťou a hrdosťou. A potom aj, aj tie, ktoré vlastne sú silné, ale skôr v tom negatívnom slova zmysle. Zažila som niekoľko volebných centrál, to boli silné momenty, lebo niekedy ten volebný večer alebo volebná noc determinuje to, ako bude vlastne vyzerať celé volebné obdobie a naozaj sa to párkrát potvrdilo a boli aj situácie, že sme strávili celú noc práve pred volebnou centrálou a nie vo volebnej centrále. No a bol to napríklad moment, keď ma nepustili do prezidentského paláca, preto pretože sa vtedy pán prezident urazil na, na zostrihanú reportáž. To bola taká naozaj to bol taký pomerne silný moment v, v mojej kariére, lebo som to zistila, vlastne stojac v kabáte pred prezidentským palácom, kedy mi to bolo oznámené inými kolegami. Ale silné, napríklad moderátorské momenty som, som naozaj zaznamenala vtedy, keď, paradoxne, keď mi host neprišiel, to bola taká situácia, ktorá možno, že bude zaujímať divakov, že um, čakali sme ministra obrany Jaroslava Nadia a odrazu mi niekto telefonuje, dobrý deň, tu je ministerská kancelária pána Jaroslava Nadia a že pán minister um, leží na zemi. Nemôže s vami poriadne ani komunikovať a berie ho záchranka do nemocnice. No. Pán Jaroslav Naď mal vtedy veľké problémy s chrbtom, takže jednoducho sme nevedeli potom následne zohnať nejakého hostia. Museli sme tú reláciu zrušiť, keďže to bolo vo štvrtok neskoro popoludní a to boli také veľké stresové momenty. Veľmi podobné stresové momenty sa nám odohrávajú aktuálne, keď čím ďalej, tým neskôr sme schopní zohnať hostia, zabezpečiť vlastne tú zostavu v relácii. Takže toto sú také, um, také silné momenty, ktoré sa človeku zapíšu do pamäti, a potom niektoré z takých, povedzme, ani nie že konfliktov v reláciách, ale takých situácií, kde jednoducho potrebujete ustať niečo, čo sa deje tu a teraz a nemáte šancu na reparát. Ty si v médiách už vyše 20 rokov a keď porovnáš ten čas, keď si začínala a. Ten dnešok. Existoval vôbec niekedy rešpektujúci vzťah medzi politikom a novinárom alebo novinárkou? Alebo je ten vzťah rešpektujúci dnes? Nemám pocit, že dnes je rešpektujúci. Mám pocit, že to kedysi bolo oveľa lepšie. Ale a teraz bez ohľadu na vlády, bez ohľadu na to, kto bol povedzme predsedom vlády, ale tá situácia sa konštantne zhoršuje. Ja som nastupovala do televízie JOJ v roku 2002, čerstvo po voľbách, ktoré v podstate znamenali víťazstvo Mikuláša Zurindu a jeho druhej garnitúry. A aj Mikuláš Zurinda Mal nápetné vzťahy s novinármi, ale to neboli vzťahy, ktoré boli urážlivé, ktoré nejakým spôsobom prekračovali rámce toho, čo by bolo slušné. Bolo to vzájomne, povedzme, povedzme ostré. Bolo to niekedy obojstranne napäté, ale nikdy to nebolo až na báze nejakej neslušnosti. Až na úrovni nejakého, povedzme môžeme povedať otvorenie krčmového diskurzu, aký vedieme dnes? Kým prejdem k tomu, čo sa chcem spýtať ohľadom špecifického postavenia novinárky ženy, alebo teda novinára, ktorý je v tej profesie, ktorá je naplnený, naplnená ženou, tak by som chcela len prečítať jeden, jeden taký príbeh, ktorý som si vypísala, ktorý som počúvala, keď som Počúvala niekoľko rozhovorov s legendárnou americkou novinárkou a moderátorkou spravodajských a publicistických relácií Barbara Walters. A ona, keď spomínala na svoje moderátorské začiatky, kedy ako prvá žena začínala spolumoderovať večernú spravodajskú reláciu stanice ABC, tak hovorila o tom, že v podstate nikto ju tam moc nechcel. Najviac ju tam nechcel jej, jej muž, mužský kolega, ktorý to vlastne veľmi jasne dával najavo počas celého moderovania. Takže, takže tie prvé vysielania boli naozaj, že ona sama povedala, že to bolo strašné. Začali ju zosmiešňovať iné médiá, padali rejtingy tej relácie, sťažovali sa ľudia, chodili jej listy ktoré je, boli proste stále plné kritiky a toho, že by mala odísť, že je to nevhodné, nemá na to a podobne. A hovorí, že jedného dňa medzi mnohými kritickými listami mi prišiel Telegram. Ja som ho otvorila a bola tam len jedna veta. A stálo tam, nenechaj tých bastardov dostať ťa na dano. V angličtine to poviem, tá veta bola Don't let the bastards to get you down. A podpísaný bol John Wayne. A myslím si, že viacerí vedia, že John Wayne bol legendárny hollywoodsky herec a predstaviteľ tých koubojov, tých silných a, mužov, ktorí a, bojovali za spravodlivosť. A ona vtedy povedala, že ja som si vtedy uvedomila, že tá tá, to jazdec, tá kavaléria prichádza, že tam nie som sama, ale že je tam aj veľmi veľa ľudí, ktorí mi fandia a ktorí vidia, že v tom, čo robím, vidím zmysel a poslanie. Kedy si sa ty počas práce novinárky po prvý raz stretla s tým, že ťa niekto podcenil alebo ponížil za to, že si žena? Pamätáš si na to? Ja si pamätám okamih, ktorý ma veľmi posunul dopredu, ktorý ale svojím spôsobom bol ponižujúci, ale vďačím za ňo Eugenovi Kordovi. Jeňo mi totiž raz odporúčila, aby som sa na jednej tlačovej konferencii opýtala na bezpečnostnú previerku, vtedy bola aktuálna kauza skupinka, a Eugen Korda ešte pôsobil prenovu, v podstate spolupracoval s televíziou JOJ. A ja som celú tlačovú konferenciu rozmýšľala nad tým, že ako sa to opýtam a či sa to stihnem opýtať. A prišla jedna otázka, druhá, tretia, piatá. A ja som toľko špekulovala, že som sa vlastne neopýtala. Prišla som do televízie Joj a Jeňo sa ma opýtal, e, no čo kolegyňa, opýtali ste sa to? A ja, že e, nie, nie, začala som hapkať a Jeňo mi vtedy povedal, no, ja som vedel, že sa to neopýtate. A to bola vlastne taká ponižujúca vzprúha, ktorá, ktorá mi povedala, že a teraz teraz to dáš a od teraz to vlastne dáš. A odtedy som mala pocit, že som schopná sa opýtať prakticky čokoľvek, teda ak je to relevantné, ale že, že nemám strach sa pýtať. To znamená, že sú momenty, ktoré jednoducho nás svojím spôsobom ponížia, ale potom nás postavia do pozície, že, že naberieme odvahu. Ja sa ešte vrátim k tým kovbojom, o ktorých hovoríš. Tak trošku v politike, ale aj v spoločenskej sfére celkovo rozdeľujem ľudí na kovbojov a roľníkov. Je problém, že kovbojov máme málo. Kovboji sú ľudia, ktorí sú schopní sa postaviť a sú schopní brániť nás, brániť iných, brániť nejaké hodnoty, teraz hovorím o pozitívnych hodnotách, brániť svoj úrad, brániť to, čo považujú za dobré a správne. A toto nám chýba, pretože keď je priveľa rolníkov, ktorí pozerajú do tej zeme a, a hľadia na tie malé, drobné zrnká, a nepozerajú sa na to, čo je, čo je pred nimi, tak sa jednoducho stane, že nás nebude mať kto brániť. A takými kovbojkami sú dnes mnohé ženy v novinárčine. Lebo aj v novinárčine máme kovbojov a máme roľníkov. A tu sa absolútne zotiera rozdiel medzi tým, či je novinárkou žena alebo muž, pokiaľ bojuje statočne za veci, ktoré považujú za správne. Ja sa snažím byť takou kovbojkou. Nahrala si mi teraz na, na otázku, ktorá v podstate súvisí vždy s tým, ako sa pozeráme stereotypne a stále sa pozeráme stereotypne na mužov a ženy v jednotlivých povolaniach alebo všeobecne. A veľmi to je také vypukle samozrejme v, pri v politike, kde jednotlivé vlastnosti a charakteru alebo toho človeka sa inak hodnotia u muža a inak u ženy, kde muži sú tí presne, ktorí sú tí asertívni a ženy sú tie, ktoré sú proste agresívne alebo hysterické. hysterické áno. A kde sú muži tí, ktorí majú ten prehľad a strategickú, proste strategický pohľad do budúcnosti a ženy sú tie proste, ktoré toto vôbec nevedia a podobne. Tuším, aká bude tvoja odpoveď, ale skús mi sformulovať, že ako vnímaš súčasnú novinárčinu z hľadiska toho, či ju robí žena alebo muž? Ja si myslím, že v tomto nie je nejaký rozdiel. Jediné, čo môžeme zvážovať v súčasnej agresívnej dobe, je ženská alebo mužská účasť z pohľadu novinára na rôznych demonstráciách. Lebo tam sa naozaj niekoľkokrát stalo, že tá dáma by mohla byť ohrozenejšia, keďže sme sa dostali do štádia, že nám tu hrozia aj fyzické ataky. Ja, ak by som dnes mala aj spokrývať nejakú demonstráciu ľudí, ktorí, ktorých môžem považovať za zmetených, nazvime to takto veľmi diplomaticky, tak naozaj by som sa tam už neodvážila ísť bez toho, aby šiel so mnou mužský kolega, alebo popri kameramanovi ešte niekto, kto by nás chránil. Žiaľ, dnes je takáto doba. V minulosti by som si to naozaj nevedela predstaviť, že na, že ešte sme stále v nejakom štádiu, že nás tu niekto musí chrániť pred nejakým agresívnym davom. Žiaľ, toto sa niekoľkokrát stalo. Videli sme to napríklad počas koronových demonstrácií a podobne, kde tí novinári boli v bezprostrednom ohrození. A tu už jednoducho musíme zvažovať, že či je to nejaká subtilná dáma alebo je to veľký stávaný novinár. Čo teda snažím sa to takto veľmi, veľmi archetypálne rozdeliť, ale verím, že si rozumieme ale toto je ten jediný moment, kedy to zvážovať. Naozaj dnes nevidím rozdiel medzi kvalitou žien novinárok a kvalitou mužov novinárov. Je to o skúsenosti. Máme veľmi kvalitné, veľmi úspešné novinárky, ktoré sa vedia pýtať, ktoré sa nezľaknú. A naozaj dokonca aj na Ukrajinu chodia do vojnových oblastí aj dámy novinárky. Čiže tuto je rovnaká štartovacia čiara pre mladé novinárky 21. storočia, pre ženy aj pre mužov. Z viacerých prieskumov po svete vychádza, že hlavným terčom nenávisti na internete sú práve ženy. Kedy si sa počas svojej novinárskej práce poprvý raz stretla s nejakým nenavistným prejavom alebo verbálnym násilím? Tie správy... A najprv listy chodili priebežne, čiže kým je človek menej známy, tak mu veľmi nechodia, a kým ešte neexistoval Facebook. Samozrejme s tým nástupom sociálnych sietí sa niečo začalo objavovať, postupne to narastalo aj tým, ako sa menili vlády. No až prišlo obdobie, ktoré, ktoré ja považujem za extrémne vyhrotené. To boli roky 2016-17, 17, 18, až e, to naozaj vyvrcholilo vraždou Jana Kuciaka, kedy sa vo vzťahu k novinárom dramaticky zhoršila atmosféra a tam potom naozaj začali narastať aj rôzne ataky vo vzťahu k jednotlivým novinárom. E, to sú odkazy e, cez maily, cez messenger, cez rôzne typy sieti. Čiže e, tam, tam sa naozaj objavovali len buď rozsiahle state alebo nejaké šplechy, ale objavovala sa aj systematická povedzme, degradácia povesti toho novinára. My sme sa naozaj dostali do situácie, že tu uh, pôsobili ľudia, ktorých cieľom bolo ničiť povesť novinárov, deptať ich, špárať sa im v súkromí a aj tie informácie, ktoré získali dať do takého falošného kontextu, aby tá povesť toho novinára utrpela natoľko, že je buď nepredstaviteľné, aby ďalej pokračoval, alebo aby ho znechutili natoľko, že jednoducho odíde. Lebo takéto tlaky sa nedajú vydržať neustále. A to je vlastne asi aj odpoveď na to, že či sú novinári a novinárky kritizovateľní alebo nie. Vieme a hovoríme o tom, že Politici sú tí, ktorí a političky, ktorí majú vedieť zniesť väčšiu mieru ja neviem, zvedavosti alebo proste tlaku na to, čo musia dať o sebe vedieť alebo akým spôsobom majú proste vydržať tú, tú verejnú pozornosť a, a kritiku. A, ale asi je rozdiel medzi tým, keď prácu novinára a novinárky kritizujeme za to, čo urobil, a keď útočíme na jeho charakter, osobnosť alebo životný príbeh? Jednoznačne. Tá miera tej kritiky a forma tej kritiky má vždy nejakú ojedinelú podobu. Aby som bola konkrétna. Ak niekto napíše mail, podnet, odkaz cez Messenger, akýkoľvek odkaz, ktorý je určený mne, ktorý má poukazovať na nejaký chybný fakt, ktorý som použila a nejako to vysvetlí, beriem to všetkými desiatimi. Niečo ako pani Krestanko Dybáková v relácii tej a tej ste vtedy a vtedy urobili takú a takú chybu, lebo stretnutie politikov bolo, ja neviem, v tomto meste a nie v tomto meste. Samozrejme, to je absolútne legitímna kritika, ktorú musí zniesť každý z nás, pretože máme zodpovednosť za svoju prácu a za informácie, ktoré dávame do mm -hmm. priestoru. Ja tu len e, trošičku prihrievam polivočku možnože moderátorom, ktorí moderujú naživo, lebo reagovať okamžite a bezchybne je naozaj veľmi náročná, lebo my samozrejme nie sme chodiace encyklopédie, čiže môže sa niečo vyskytnúť. Samozrejme vtedy je legitímna príležitosť e, nejakým spôsobom kritizovať. Čo ale rozhodnenie je v poriadku, a to sa deje v obrovskej miere, je nelegitímna kritika postavená na urážkach a často len slovné kopance, ktoré idú absolútne za hranicu toho, čo je, čo je znesiteľné, čo je, to je. Je to jednoducho dehumanizujúce veľmi často, a často to nie je, je ani len o narážkach na prácu, ale povedzme na zjav na to, aké má kto vlasy, na to, aké, aký má kto nos. Pri všetkej úcti, ak si zo svojho nosa urobím žarty, ja, je to moja vec, ale nemá ho čo ktokoľvek iný komentovať. Keď sme tu videli dehumanizujúce prvky, napríklad vo vzťahu k postavám jednotlivých političiek, to je niečo, čo je absolútne nepriateľné. A tu naozaj by sme mali byť schopní naprieč celým politickým spektrom a ľuďmi pôsobiacimi vo verejnom živote, byť schopný odsúdiť takéto prvky a takéto verbálne ataky, ktoré sa tu žiaľ dejú v čím ďalej, tým väčšej miere. Tu už naozaj niektoré facebookové statusy niektorých politikov hraničia s tým, čo je, čo je priateľné v krajine Strednej Európy v 21. storočí, čo je ale horšie. A teraz prejdeme ešte ďalej. My sme. Doteraz nezaznamenali nejaký významný počet súdnych rozhodnutí o tom, že toto je nepriateľné. Spontánne sa občas niečo objaví, má to marginálny efekt, pretože toho politika to na chvíľku zdrží, použije len inú formuláciu podobnej urážky a ide sa ďalej. Mnohé veci na internete ostávajú ostávajú nálepky, voči ktorým sa nemáte šancu brániť. A ten efekt, napríklad verejne činných osôb, ktorí robia takéto záležitosti, páchajú takéto útoky, aj voči ženám, aj voči mužom, ale primárne voči ženám, tak ten efekt je taký, že časť toho, toho publika si to jednoducho zafixuje a používa to ďalej. Hm. Čo to replikuje. Áno, jasné. napríklad hm. vo vzťahu ku mne používajú niektorí Nazvime to youtubery, slovné označenia, ktoré používajú 5 rokov, alebo ich použili pred 5 rokmi. A potom si ich natoľko osvojila časť verejnosti, že doteraz mi niektoré príjmenia chodia v takejto istej podobe. A to sa netýka len mňa, zďaleka to sa týka mnohých novinárov, to sa týka mnohých političiek, kedy jasne vidieť, kedy si ten človek osvojil to odpočuté a replikuje to. Napokon videli sme to aj v prípade Janti, Marty Ančkárovej, kedy aj páchateľ onoho činu, ktorý sme teda mali všetci možnosť sledovať, si jednoducho osvojil čas vetnej konštrukcie od politika, ktorý ho na to nahuckal. A to rozhodne nie je v poriadku. Ja teda nechcem, aby sme replikovali a, a, a vlastne opakovali a, alebo z, zapamätávali si to, čo povieš, ale mohla by si mi povedať, čo, čo sú také bežné veci, ktoré si proste prečítaš. Práve preto, že si myslím, že nás počúva veľa ľudí, ktorí možno o tom nevedia, ale to, čo sa snažím urobiť, je teraz, aby sme si vedeli predstaviť, že prídem k svojej mailovej schránke alebo proste chytím do ruky telefón a svieti mi tam niekoľko neprijatých správ, povedzme, z Messengeru a teraz si to otvorím a čo si tam čítam? No, napríklad špina, napríklad zmia, prašivá, to len asi Sorožovo, poviem, že, drži... prasa a podobne, že to sú veci, telefón ktoré... v ruke a čítaš to teraz. Áno, aby si to diváci alebo poslucháči vedeli nejako predstaviť, tak som naozaj zalistovala v odkazoch z Messengera na... len za nejaké ostatné dni. Mám takýchto pravidelných hejterov, pravidelných preds... prispievateľov. To je naozaj silný eufemizmus. A to, to sú veci, ktoré sa týkajú mňa osobne alebo narážky na vzhľad ale potom sú tam naozaj aj výhražky. Alebo veľmi nepríjemné útoky ako skab do rána aj s deťmi a podobne. A toto je niečo, čo je za hranicou všetkého. To ťahanie rodiny, rodinných príslušníkov, dokonca detí do novinárskej práce ako takej. Čo majú moje dve deti s tým, že ja moderujem politickú reláciu, ktorej obsah sa nie každému musí páčiť, ale naozaj, aby tu mali zomrieť moje deti, to je niečo, čo je absolútne nepredstaviteľné. To som sa chcela spýtať vlastne. V spoločnosti, jasné, a spoločnosti. Že ako sa vlastne vyrovnáva tvoja širšia, bližšia a širšia rodina s tým, čo sa deje? Vlastne ja rozumiem, že sa snažíš filtrovať to tak, aby to deti nevnímali, ale tú rodinu vlastne tvorí, tvorí množstvo iných ľudí. Aké to je? Musíš im vysvetľovať, čo počujú, čo čítajú, alebo sa o tom vôbec nerozprávate? Dnes to všetci cítia, že je to žiaľ, ale prirodzenou súčasťou nášho života, ale boli momenty, kedy to bolo naozaj veľmi ťažké, pretože ten život politikov na sociálnych sieťach a život týchto všelijakých osôb, ktoré popísali kadečo vo vtedy neregulovaných diskusiách, sa naozaj veľmi ťažko čítal napríklad mojim rodičom. A niekedy sa stane, že máte v úvodzovkách aktívnych príbuzných, ktorí to ešte prezdieľajú tým vašim rodičom, ktorí im to ukážu. To, je, to sú veľmi bolestné momenty. Ja som niekoľkých svojich príbuzných poprosila, aby, aby o niektorých veciach nehovorili napríklad mojim rodičom, ktorí nie sú vyslovene na sociálnych sieťach. Čo považujem za mentálne naozaj ozdravné v ich prípade, pretože... Neviem si predstaviť, ako by sa s tým vysporiadali, keďže vieme, že my, mami, nejako preciťujeme aj bolesť tých svojich detí a predpokladám, že moji rodičia by toto veľmi zle znášali. Rovnako, a to, je, to sa týka zase niečoho trošku iného, mi veľmi zle padlo, keď som videla, že status jedného z, z útočiacich politikov um, lajkovala alebo pochválila vlastne tá moja príbuzná, tak toto bolo naozaj také, že veľmi nepríjemné. E, naozaj sa snažím svojim príbuzným hovoriť, nereagujte na týchto ľudí nestojí za to reagovať. E, často ide o trolov, často ide o snahu vytvoriť taký ten vizuálny pretlak v tej diskusii, aby jednoducho e, sa tu, si tu často publika, ktoré na sociálnych sieťach osvojila tieto narratívy, Čiže snažím sa ja v tomto zmysle robiť nejaké opatrenia, ale je to veľmi nepríjemné. Ak má človek deti, ktoré dorastajú do veku, kedy sa naozaj na tom internete môžu dozvedieť čokoľvek a my tomu nevieme zabrániť, tak to je vlastne to najskľúčujúcejšie. Že ako vysvetlíte svojmu 11,5 ročnému synovi, že um, nebolo by dobré, keby si sa ty stal youtuberom, nebolo by dobré, keby si ty bol na sociálnej sieti, nebolo by dobré, keby si ty bol niekým, kto je jasne identifikovateľný ako môj syn. To sú veľké filozofické diskusie, ktoré musíte citlivo nastaviť s tými deťmi tak, aby to aj oni pochopili a zároveň, aby sa nebali. Lebo opäť, prečo moje deti majú trpieť, a prečo sa majú báť len preto, lebo sa niekto nevpráce do kože. Či je to niekto, kto si vypil a potrebuje si uľaviť na sociálnej sieti, pretože jeho život nie je taký, ako si on predstavuje. Alebo či je to politik, ktorý jednoducho si pasie svoje voličské ovečky a ak má ovečky, ktoré sú ochotné a schopné počúvať iba na nejaký typ slovníka, ktorý je hrubý, surový a vulgárny, tak opäť, prečo ja a moje deti máme byť toho obeťou. Povedz mi teraz, ako sa prepravuješ na svoje politické diskusie? Ako, ako vyzerá tvoja bežná príprava? No, ja sa pripravujem prakticky stále. Čiže čítam, čo sa deje, počúvam televíziu, smejím sa, že mám doma vlastné NASA pracovisko, kedy mám monitor, televízor ešte aj na telefóne, aktuálne pozerám niečo. Čiže ja som schopná paralelne vnímať niekoľko zdrojov a toto by mi samozrejme nikto netoleroval v práci, že ja ten kolega v takomto otvorenom klasickom newsroome, čiže ja vlastne viac menej pracujem doma a potom idem do práce, kde už vlastne riešim tú technickú časť výroby relácie a tak toto teda priebežne funguje ako to poznáš, Katka, tak sama vieš, že to je nekonečný proces prípravy. Tu sa nedá zastať, vypnúť a nasadiť si tie slúchadla a nepočúvať nič niekoľko týždňov, lebo sa z toho jednoducho nedá vypadnúť. Tá otázka totižto mala viesť k mojej ďalšej uh, úplne prírodzenej Otázke, ktorá by nemala nikoho prekvapiť, ale mali by sme sa nad tým zamýšľať, že samozrejme každý novinár a novinárka je aj človek. Okrem toho, že sa snažíme byť objektívni, že sa snažíme pozerať a ukazovať tie fakty, aké sú. Tak najmä v tej situácii, keď ideš moderovať debatu, si vo veľmi nevýhodnej pozícii, pretože ak pred tebou sedia dvaja alebo viacerí politici rôznych názorov, tak je úplne jasné, že pri tých otázkach, ktoré kladieš, niektorí diváci budú spokojní a niektorí nie. Ale neznamená to, že by si ich nemala klás, samozrejme. Ako si, ako novinárka, držíš profesionálny odstup od tých politikov, ktorí ti, povedzme, nejakými svojimi názormi môžu konvenovať. A naopak, že aké to je, keď vstupuješ do štúdia už s tým, že vieš, že tam bude sedieť niekto, ktoré, ktorého tým modus operandi, ako funguje ten človek, je vlastne zámerné prekrúcanie faktov, dokonca niekedy úplne otvorené klámstvo, že ten človek jednoducho nie je niekto, kto tam ide prezentovať svoj, svoj svoju politiku, ale ide tam uh, robiť proste niečo iné, čo v podstate pretvára tú skutočnosť a realitu tak, aby to konvenovalo jeho nejakým zámerom, ktoré nebývajú vždy v prospech našej spoločnosti. V podstate to funguje tak, že tých politikov má každý moderátor nejako navnímaných. Nikto nie je úplná tabula rasa, nikto nie je úplný nepopísaný kus papiera, úplný nováčik, čiže oni keď sa k nám dostávajú do relácií, oni už za sebou nejakú tú históriu svojich vlastných výrokov a svojich vlastných chyb majú. To znamená, že ja sa snažím vnímať to, čo je ich slabou stránkou a snažím sa odhadnúť, o čom asi budú chcieť hovoriť a čo im nemôžem ja dovoliť povedať pretože mojou úlohou, aj keď sa to veľkej časti diváčskej základne nepáči, je naozaj nedovoliť človeku, ktorý mi tam sedí, robiť si predvolebnú kampaň, šíriť manipulácie, šíriť nenávisť, hovoriť nepravdy o niekom, kto tam nesedí a musím jednoducho tú diskusiu korigovať. E, to sa stáva samozrejme... Bez ohľadu na to, či je niekto v opozícii alebo je niekto v koalícii, samozrejme, že ten, kto je v koalícii a je jedno, ktorá garnitúra to je, tých otázok dostáva prirodzene viac, pretože, pretože je pri moci, pretože má zodpovednosť, pretože má šancu niečo s daným problémom urobiť. Čiže... Môže sa to potom javiť, že človek ako keby vždy na tú aktuálnu koalíciu viac útočil, ale de facto to tak nie je. Navyše, ja úplne úprimne poviem, že nemám absolútne žiadny záujem nikomu pomáhať. Ak sa niekomu pomáha, tak to vidieť. A navyše, toto je rozdiel medzi tradičnými kvalitnými médiami a dobrými novinármi, na jednej strane. A na druhej strane tými dezinformátormi, youtubeovými videoblogermi, ktorí si povedali, že idú na svojom kanáli jednoducho iba zarábať. A ten, ten priestor, priestor, ktorý oni vytvárajú, je vlastne taký, nazvime to product placement. Mm -hmm. hej? Že Jednoducho, politik, ktorému ten priestor predám, alebo mi je sympatický a mu ho v úvodzovkách darujem. A to je veľmi nebezpečné, že časť politikov tieto dve škály zlieva. A tak časť verejnosti nie je schopná rozlíšiť z objektívnych dôvodov, pretože jednoducho aj tá dezinformačná scéna sa kvalitatívne veľmi posunula. Mnohí to robia nenápadne, robia to tak, aby to tým ľuďom nejakým spôsobom konvenovalo. Ale ten bežný divák jednoducho nevie rozdiel, veľmi často nepozná ten rozdiel medzi tým kvalitným webom, kvalitným novinárom a takým tým dezinformátorom, ktorý vlastne iba nadhadzuje ten, tie otázky politikovi, ktorého, povedzme, aj majú radi. Uh -huh. Ale jednoducho, um, ak aj máme nejakého politika ako bežný volič radi, my potrebujeme, aby ten politik odpovedal na otázky, ktoré sú kritické našou úlohou, nás, novinárov, predsa nie je chváli toho politika, želať mu krásny deň, úspešnú kariéru a neviem čo všetko. My, novinári, strážime peniaze v tejto krajine, strážime nejakú úrovno, úroveň demokracie. Nie nadarmo je novinár strážnym psom demokracie. A toto si mnohí ako keby nechceli uvedomiť, a keďže my sme tí kritickí, ktorí nehladkajú toho ich politika, mm -hmm. tak nám potrebujú Vynadať a toho svojho politika si chrániť. Ale to je nepochopenie úlohy novinárov. Myslím si, že časť ľudí to robí preto, lebo to jednoducho túto prácu nevedia doceniť. A časť ľudí to robí preto, lebo jednoducho nie sú schopní si uvedomiť, že cez, cez to kritické myslenie sme schopní sa posúvať ďalej, lebo mnohých kriticky myslieť. Vlastne boj. Bo, boli. Vlastne boj hej? <laughs> je to, je to nepríjemné priznať si, že som nemusela mať pravdu. Som mohla mať názor, ktorý sa nezakladal na dobrých základoch. Hej? No všetci e... chceme nejako vyzerať a najlepšie chceme vyzerať, že vlastne sme kompetentní a, a, a rozumieme svetu Áno, a teraz tu príde nejaký novinár a rozbije mi celý môj koncept mojej mentálnej istoty a moje sympatie k nejakému politikovi. A keď je to nejaká Jana kresanko Dybáková, tak čo urobím? Ide mi jej niečo hnusné napísať. Čiže takto to vlastne funguje. E, nemalo by to tak byť, ale ak sa to už deje a naozaj to príde po hranicu toho, čo už ohrozuje, povedzme, bezpečnosť nás novinárov, tak by sme tu mali mať štátne inštitúcie, ktoré nás ochránia. A to je ďalší obrovský problém. Kedy ja, ja mám pocit, že sa nevieme na všetko úplne Na toto to sa ťa určite spýtam, a, ale chcela by som vlastne sa vrátiť do toho štúdia, kde sedíš, moderuješ. A teraz opýtam sa to, Stalo sa ti niekedy, že ti politici v rámci tej diskusie, ako to beží, adresovali nejaké hanlivé komentáre, alebo nejaké proste sexistické poznámky, alebo čokoľvek? Samozrejme. Uh... A v tej situácii teda ešte doplňujúca otázka, ako sa vtedy vlastne v in media zres, keď sa to deje, ako to spracováš tak, aby jednak si zostala objektívna uh... nad vecou, hej, aby ti to neurobilo to, že sa Um, aby som sa nejavila hysterická. Aby si aby ano. si sa v podstate nejakým spôsobom ne, ale koncentrovala na to, čo potrebuješ od toho človeka dostať a to znamená, že je to odpoveď, ktorú hľadáš, ale pritom vlastne aj ochránila tú svoju ľudskú dôstojnosť. Áno, reagovať určite treba, zvlášť pokiaľ ide o útoky ad hominem. Je potrebné veľmi rýchlo zareagovať a veľmi rázne natoľko, aby si to už ten politik nedovolil, aby som si jednoducho v tom štúdiu upratala. Na druhej strane, je potrebné niekedy rozlíšiť, že či je to vo výre toho diania, že si človek iba neudržal nervy, mm -hmm. alebo je to skutočne manipulatívna technika, ktorú ten politik použije zámerne s vopred jasným cieľom rozhodiť ma. Máme aj takých, aj takých. A mojim receptom je naozaj udržať si nervy, ako povedala jedna moja skúsená známa a to je pozícia anglickej kráľovnej. To znamená mať pevné nervy natoľko, aby ten politik nemal pocit, že on v tom štúdiu dosiahol nejaké víťazstvo. Ja ho nepotrebujem poraziť, ale nemôžem tej verejnosti ukázať, že ma nejakými osobnými urážkami zadupal podzem, lebo to bude každý týždeň skúšať niekto iný. Jeň podľa teba nejaká cesta von z tohto? Ako akým spôsobom sa vlastne môžeme brániť, aby to, to čo, ako, ako brať tých jednotlivcov vlastne na, ako na zodpovednosť, či za to správanie, že toto vlastne ty robiť nemôžeš, pretože to ide ďalej do tej spoločnosti. Kde, kde začať? Že kde, kde sa proste začať, že toto nie. Niektorí politici, ktorí používajú naozaj najhrubší slovník, najsilnejšie manipulácie a najviac urážok ad hominem, sa stali ako keby čiernymi ovcami a ja, ja to považujem za správne. Vy keď si niekoho pozvete do štúdia, je absolútne neslušné sa mu v tom štúdiu v úvodzovkách vyzvracať. A ja to nemám za potreby, ani si nemyslím, že je to prínosné pre verejnosť to takého človeka jednoducho pozývať nebudem. To znamená taká tá čiastočná eliminácia prirodzená, ako keby už prebiehala. Ale potom je tu časť ľudí, ktorým sa páči taký ten ostrejší, tvrdší slovník, ale naši politici ako keby odmietali vidieť rozdiel v tom, čo je, čo je sarkazmus, čo je Cynická poznámka na jednej strane a na druhej strane je obyčajná bohapusta urážka, ktorá už na mieste nie je. A tu by sme naozaj mali, mali na to poukazovať, či už politik z druhého tábora alebo novinár, novinárka, ktorý sedí v štúdiu, sa jednoducho obrániť nenechať to len tak, urážka ad hominem, preca nemôže byť nejakým spôsobom len tak zametená pod koberec, že nič sa nestalo, vy ste ma to urazili a ja to nechám tak a idem ďalej a budem sa pýtať na, na 13. dôchodky. To v žiadnom prípade takto fungovať nemôže. Čiže e, brániť sa sami, ale naozaj, aby to zaznelo. A druhá cesta je, aby sa jednoducho začali vyjadrovať elity. Bez elít to jednoducho nejde. Každý človek... E, počúva elitu z iného tábora, ktorá niektorá viac, niektorá menej na ňo účinkuje. Ak sa budú vyjadrovať herci a odsudzovať to, ak sa budú vedci vyjadrovať a odsudzovať to, ak budú učitelia učiť deti na občianskej náuke, že vyjadrovať sa hrubým slovníkom jednoducho vo verejnom diskurze alebo vo verejnej diskusii nie je správne, tak všetci môžeme urobiť niečo. Lebo toto iba novinárky jednoducho nezvládnu. Ja som napríklad videla krásny status Magdy Vášáriovej, ktorá sa zastala žien. Snažíme sa nejakým spôsobom ako ženy reagovať aj na to, keď je tu nejaký útok na prezidentku ako ženu, ak ju napríklad máme v štúdiu. Ja sama som sa napríklad predčasom časom pýtala pani prezidentky, ako ona zvláda niektoré nenávistné komentáre, ktoré sa vyslovene týkajú jej, um, jej postavy alebo nejaké jej výzáže alebo čohokoľvek, čo je ďaleko za hranicou toho všetkého. A tu by naozaj politici a nemali by sa to hambiť povedať ani politici z opačných uh, názorových spektier a ak niekto z toho daného spektra kritizuje ženu, ktorá je vo verejnom živote a nie je to správne, tak nebáca aj v tej vlastnej skupine, aj v tej vlastnej časti toho politického spektra mm. zareagovať. Ja sa snažím byť naozaj diplomatická a otvorená zároveň, aby som tu naozaj pôsobila ako človek, ktorý nikomu nenadržiava. Ale chcem tým skutočne povedať to, že ak aj tá moja politická partaj povie niečo na niekoho, čo naozaj je za hranicou, na nejakú ženu, političku, tak jednoducho mám byť schopná a odvážna povedať to aj svojmu stranickému predsedovi, toto nerob, to nie je správne. Myslíš si, že by pomohli e, nejaké žaloby a nejaká proste obrana cez právnikov? Žaloby ako keby nepomáhali, alebo pomáhajú len minimálne. E, my to vidíme, opäť použijem príklad pani prezidentky, kedy e, je istý politik, má súdom udelený zákaz nejako ju označovať, ale tých možností označovania je celá škála. Čiže a toto tí iba politici tera... hm. ako keby jednoducho, tým chcem len dokončiť, hm, že prepáč. tí politici ako keby mali celú škálu možností tých urážok a tá obrana toho človeka, ktorý s tou žalbou ide pred súd a musí sa konfrontovať, musí byť opakovane a opakovane vystavený hm. opäť tej viktimizácii tak je vlastne prehrou. Čo on dosiahne? Dosiahne niečo, čo je oveľa menšie, ako je vlastne tá možnosť otvoriť ďalšie pole urážok, ktoré sa objavujú pri každom súdnom rozhodnutí. Napríklad, ja mám súdny spor, ktorý trvá už 5 rokov a týka sa práve urážok na moju osobu. Je to istá bezmocnosť, kedy sa naozaj neviete dopracovať k tomu výsledku, aby niekto, kto len Boha pusto uráža, dostal papier na to, aby to už nikdy neurobil. Jednoducho, my sme v slovenskej spoločnosti ako keby priveľmi citliví k páchateľom a príliš malo citliví k obetiam. Keď hovoríme o elitách, potom kde sú elity súdne? Kde sú elity a policajné, kde sú prokurátori, kde sú tí, ktorí vlastne majú strážiť tú zákonnosť a etiku a v spoločnosti. My ich buď nepočujeme, alebo dokonca sami povedia, že my sa vyjadrovať ani nemôžeme, my do toho nebudeme zasahovať, mnohí sa možno boja toho, že sa stanú sami obeťou, vidíme to napokon pri rozhodnutí ústavného súdu že sa sami súdcovia stávajú obeťou toho politického súboja, toho politického diskurzu. To je, my, my v tejto našej slovenskej spoločnosti ako keby sme neboli schopní kultivovať na úrovni reštaurácie, komunikovať na úrovni ne, reštaurácie, ne. ale komunikujeme iba na úrovni krčmy. To je ten rozdiel oproti tomu, keď ste schopní normálne pri niekoľkých tanieroch s poukladaným príborom sa, sa rozprávať. V podobe, v akej sa rozprávajú ľudia, ktorí znamenajú alebo predstavujú civilizovanú spoločnosť versus spoločnosť, ktorá po sebe niekde v štvrtej cenovej skupine hádže stoličky. Žiaľ, my na Slovensku, ako keby sme sa viac približovali k tej krčme štvrtej cenovej. A k tomu, ako sa ozvať, ak, sme, ak na to vlastne máme nejaké možnosti, tak uvediem príklad, ktorý som urobila napríklad ja. Kedy si v mojom štúdiu sedel napríklad Vladimír Krčmery. Bolo to obdobie, kedy mu pod okná chodili vykrikovať a ubližovať mu jednoducho ľudia, ktorí sa nevedeli vpratať do kože a ktorí veľmi zle znášali celú tú situáciu, ktorá nastala okolo korony. A ja som v tom štúdiu povedala, aby sme si vážili odborníkov a ľudí, ako je pán Krčmery, lebo na to doplácajú aj takým tým vlastným životným diskomfortom a veľmi sa ich to dotýka. Ja nikdy nezabudnem na to, ako mi za to pán Krčmery poďakoval vo výťahu a mala som pocit, že sa mu zaleskli slzy so v očiach a mne takisto. A chytil mi pravú ruku obomi svojimi rukami a tak ju stisol a pekne mi poďakoval, že to vlastne vo mne ostane do konca života. A toto sú momenty, ku ktorým chcem naozaj vyzvať mnohých ľudí, ktorí majú možnosť sa vyjadriť a majú možnosť to povedať, aby jednoducho odsudili takúto formu násilia nie len na ženách, na novinárkach, ale na komkoľvek, kto je súčasťou verejného života. Lebo ten dôsledok bude jednoznačne v tom, že nám budú odchádzať ľudia z verejného života, ktorí si jednoducho povedia dosť, ja toto nemusím znášať. Prvýkrát sme to počuli pri uh, hlasovaní o nedôvere pre Ivetu Radičovu. Ja si doteraz pamätám tú noc, kedy vláda Ivety Radičovej prakticky prišla o dôveru, de facto skončila a Iveta Radičová povedala, že ja končím, ja toto už nepotrebujem znášať a nikdy to nechcem zažiť. A Iveta Radičová, a to sa písal rok 2011, sa doteraz do roku 2024 do politiky nevrátila. Máme tu odchádzajúcu prezidentku Zuzanu Čaputovú. A opäť môžeme kroky Zuzany Čaputovej hodnotiť pozitívne, negatívne, akokoľvek jednotlivo ich rozoberať. Ale ak ľudia, ktorí sú kultivovaní a snažia sa o niečo v tejto spoločnosti, nám budú odchádzať preto, pretože nie sú ochotní znášať tlak, ktorý je dehumanizujúci, tak je to pre nás všetkých veľký odkaz. A čo vie urobiť každý z nás, ak aj nie je elitou vo svojej sfére? vie povedať tým svojim príbuzným, tým nadávajúcim svokrom a svokrom, alebo otcom, alebo mamám, ktorí jednoducho príbuzným bratom, sestrám, ktorí jednoducho majú pohľad na vec e, sprevádzaný verbálnymi atakmi, že toto nie je správne a majú šancu meniť tie veci aspoň v rodine, tak by to urobiť jednoducho mali. My sme ale v situácii, že nie sme schopní sa rozprávať doma o politike lebo sa pri tom všetci hádame. Takúto polarizovanú spoločnosť máme. A zakončím to jedným údajom. Nespokojnosť v slovenskej spoločnosti je podľa agentúry ako? Na úrovni 70,5%. Štyria ľudia, traje ľudia zo štyroch sú jednoducho natoľko nespokojní, že by radí tento svet na Slovensku videli inak. No, veľmi sa mi páčilo, čo si povedala ohľadom tých rodinných príslušníkov. Väčšina mojich priateľov, priateľiek známych, hovorí presne to isté. My sa pre pokoj v rodine sa nerozprávame o politike. Ale možno toto je tiež taká výzva na to, že dobre, nerozprávajte sa o politike, ale rozprávajte sa o slušnosti. Nemusíte rozoberať nejaké idei, pretože mnohokrát tie politické strany ani nemajú, neprezentajú svoje idei a stratégie riešení nejakých problémov, ktoré tu v spoločnosti máme, a, ale hrajú na emócie. A možno keby sme my všetci zdôrazňovali, že nám ide o tú slušnosť, lebo naozaj si neviem predstaviť, že niekto pozve domov do svojej obývačky niekoho iného, kto tam príde uh, s furikom hnoja, Celé to tam rozbije po tej obývačke, rozniesie a potom odíde preč. Že či by sa nám to páčilo, či nám toto hrubnutie, ktoré nezostáva za dverami, my si myslíme, že zostáva za tými dverami, ale ono tam nezostáva, pretože ono ide do našich hlav, ide do hlav našich detí, ide do hlav a srdci mnohých našich rodinných príslušníkov. A ako sa postaviť voči tomu, že... že Vieš čo, toto nie a chcem, aby si bol slušný. Alebo poďme sa rozprávať o tom, ako by sme si toto mohli povedať inak. Alebo nechcem, aby si toto robil. Je to, je to proste nepriateľné, neslušné, neúctivé voči ostatným ľuďom. Každý slušnejší v tej rodine má zasiahnuť, aby aspoň niečo pomohol zlepšiť, ak to jednoducho vie. Ak to učia deti na stredných školách, na občianskej náuke, aby vedeli slušne a jasne komunikovať aj politické názory, tak nech to aj tieto deti učia svojich neslušných rodičov. Ak takáto situácia nastane. Ono, ja, ja na tebe vidím, Katka, že sa usmievaš. Áno, že to je vlastne náročná situácia, ale chcem tým povedať jedno. Máme to, to neslušné správanie. My nevidíme len u ľudí, ktorí by mohli pôsobiť ako 55-roční e, brúchatí muži s problémami s alkoholom, s podpriemerným vzdelaním. Zďaleka nie. Tie agresívne vety nám veľmi často píšu práve e, babičky, ktoré majú na rukách vnúčata. A ja sa potom pýtam, vy, babička, by ste boli spokojná, keby niekto takto, ako ste vy mene hnusne vynadali, vynadal vašej vnúčke? Alebo keby vaša vnúčka, tak ako ste vy hnusne vynadali mne, vynadala vám alebo niekomu inému, to by sa vám páčilo. Čo učíte vy ako starí rodičia alebo ako rodičia svoje deti? Veď tie základné atribúty slušného správania sa všetci učíme v škôlkach. Mali by sme. Mali by sme, ale ako keby to mnohí nevedeli, odmietli rešpektovať a pritom tak, ako za to vašou klávesnicou, za tým vašim mobilom ste vy, tak na tej druhej strane, na tom čísle, na ktoré píšete, alebo na tom maili, na ktoré píšete, som ja živý človek. A toto uvedomenie si tým ľuďom ako keby chýba. Niekedy sa na to Dá odpísať, niekedy nie, niekedy je to o tom, že, že vám to nestojí za to. Mnohé tie hejty človek filtruje práve preto, aby si jednoducho zachoval duševné zdravie. Niektoré čítam aj preto, aby som vedela jednoducho, ako tí ľudia asi rozmýšľajú. No ale aby sme neboli také úplne pesimistické, tak no, ja poviem, niečo, že, na <laughs> tak je že práve v týchto dňoch, kedy som aj ja napísala taký pomerne ostrý status, aby som podporila aj Zuzku Hanzelovú a iné novinárky, ktoré majú veľké problémy s tou mierou a dávkou nenávisti, ktorú tu aktuálne máme, tak e, my prišli viaceré veľmi pozitívne reakcie. A boli to pozitívne reakcie aj od ľudí, ktorí boli ochotní sa podpísať ako pracovníci Slovenskej akadémie vied a, a Vyslovene napísali mail, ktorý bol krásny, ktorý mi to môžem povedať naozaj voňal slzy do očí, ktorý bol veľmi podporný a, a v tých okamihoch človek vie, že tá práca naozaj má zmysel, že nájde si svojho adresáta, že je dôležité robiť to novinárske povolanie a byť tým kovbojom a nebyť len tým rolníkom. A jednoducho zabojovať za to, aby sme sa tu všetci mali lepšie, lebo my novinári. Bojujeme za lepšie Slovensko naozaj pre všetkých, aby sa tu žilo lepšie aj tým ľuďom, ktorí volia ľavicu, aj tým, čo volia pravicu, aj tým, ktorí sú niekde na pomedzi, slniečkárom, socialistom, hoci komu. Ale my strážime túto krajinu, aby tu jednoducho bola nejaká miera demokracie. A keď si toto tí ľudia uvedomia, že toto je rozdiel medzi kvalitným novinárom, je jednočí ženou alebo mužom a tým dezinformátorom, tak vtedy naozaj tých útokov bude oveľa menej. Len musíme trošku chcieť a trošku kriticky myslieť. Možno tá generácia po nás, možno dve, možno tri, to bude chápať lepšie ako teraz, keď sú ľudia obeťami sociálnych sietí. Mohla by si byť aj právnička, si myslím. <laughs> Na záver posledná otázka. Máš nejakú svoju novinárskú hrdinku alebo vzor? A ak áno, tak prečo? To je ťažká otázka. Ja som kedysi, keď som bola úplne mladá, chcela naozaj robiť veci ako zlatica. Ak sa rozprávame o domácich slovenských pomeroch, to je také milé, že, sa, že keď som to potom videla v teréne tak, uh, a som sa s ňou zoznámila, tak mi to kedysi ako mladej bave prišlo veľmi fajn, že, že wow, to sa dá, dá sa moderovať politická diskusná relácia. Takže to keď sme v takých tých slovenských pomeroch ale myslím si, že sú aj, aj svetové moderátorky, aj, aj ľudia, ktorí jednoducho sú pozitímy, pozitívnymi vzormi aj, aj v Českej republike a, a robia svoju prácu dobre. Čiže pre mňa to asi ani nie je úplne o nejakom kopírovaní nejakého štýlu, ako o tej odvahe postaviť sa pred tie kamery. A byť dobrá, byť profesionálna, byť asertívna, ale nebyť agresívna a hysterická. Hej? A, a byť podkutá faktami a robiť si tú robotu tak, že e, ten imič, ktorý človek má, bude natoľko pozitívny, že si aj z ľavej, aj z pravej časti spektra, aj konzervatívci, aj liberáli môžu povedať, že ju si vypočujem, ju si pozriem, lebo ona to robiť vie. A to je môjim cieľom, aby som jednoducho prinášala ľuďom tú kvalitu. Čiže ja ju nemám zosobnenú v nejakom konkrétnom vzore. Tu zlaticu som naozaj použiala len ako taký kedysi študentský príklad. Ale, ale pozdravujeme ju. Ale pozdravujeme ju, áno, veľmi dávno sme sa nevideli. Ale, ale aby si to človek, ktorý túto prácu robí, vedel, vedel zosobniť v tých kvalitných novinárskych atribútoch. Preto nepoviem žiadne meno, lebo vlastne také ani nemám. Je to skvelé, ak by som ti chcela na záver uh, si zobrať teda tú príležitosť, že som začala a i skončím uh, tým, že ti veľmi, veľmi prajem, tebe aj mnohým novinárkam na Slovensku, aby toho, tej nenávisti a tu nebolo toľko, aby, aby ste dokázali čeliť uh, tomu, čo prichádza stále s noblesou a stále so slušnosťou a stále s tou objektivitou a zámerom vlastne slúžiť všetkým v tej spoločnosti a chcela by som poprosiť všetkých nás, ktorí, teda vás, ktorí nás dnes počúvate, aby ste nabrali odvahu čeliť a postaviť sa za slušnosť aj vy vždy, za každých okolností, keď budete cítiť, že jednoducho toto je situácia, v ktorej sa nedá močať. Ďakujem ti pekne, Katka. A ja na záver želám všetkým mladým novinárkam, aby mali možno lepší svet, ako sme mali my, aby tú prácu a ten vstup do toho mužského sveta mali možno jednoduchší, aby nikdy nezažili to, čo zažívame my, kedy nás musela možno chvíľami strážiť policia, lebo aj to sa novinárkam stalo. A aby sme nikdy nemuseli ani my, ani tie dievčatá ženy, ktoré prídu po nás, zvažovať, či vôbec zverejnia na sociálnej sieti dieťa, s rozdielom 6-7 rokov oproti súčasnosti, aby sa mu nič nestalo. Tak to je také posolstvo na záver. Katka, ďakujem ti pekne za tvoj čas, za to, že sme sa o tom mohli rozprávať a želám ti, nech máš veľa dobrých rozhovorov s múdrymi ženami, ktoré nikdy neprestane ich práca baviť len preto, že by čelili hejtu. Sa, normálne, že akože moderátorka televízna odhlasila. že? Hm. <laughs> ďakujem ti. Počúvali ste epizódu podcastu v ženskom rode. Nový diel vychádza každý týždeň v piatok v rámci podcastu Denník N Podcasty. Jeho najstaršie diely nájdete v originálnom podcaste v ženskom rode, vo všetkých podcastových aplikáciách a v hudobnej knižnici Spotify. Rozhovory si môžete každý týždeň aj prečítať na webe Denníka N. Dopočutia a dočítania o týždeň.